Dnes si predstavíme strelecké rukavice od belgického výrobcu MOG, Master of Gloves, hlavne radu Target. Na recenziách najviac milujem to, keď naozaj môžem povedať, čo si o nejakom produkte myslím, a to môžem urobiť iba vtedy, keď si ten produkt sám kúpim. Pretože keď vám ten produkt niekto sám niekto daruje, že zoberte si to, nechcete byť nevďační, a keď sa vám to aj nepáči alebo nie ste s tým spokojní, tak to aspoň nechcete ohovoriť, keďže ste to dostali zadarmo. Ale keďže väčšinu vecí som si sám kúpil a nedostal len tak som rád, že o tom naozaj môžem povedať, čo si myslím. S týmito rukavicami to nebolo inak. Páčili sa mi, kúpil som si pár párov, začal som ich skúšať a až následne na to som na Enforce tako vyhľadal firmu MOG. Sme sa dali do reči a rozhodli sme sa, že teda budeme tieto rukavice aj distribuovať pre Slovensko. Dneska by som vám chcel predstaviť samozrejme sme strelecká firma, Strelecká akadémia, takže ich streleckú radu Target, ale nesústredia sa iba na to, sústredia sa aj na zimné rukavice, záchranárske rukavice a kopec ďalších produktov. My sa ale dneska budeme zaoberať streleckými rukavicami. Prvé som si kúpil tieto rukavice High Abrasion, používam ich pri strelbe puškou, vidíte, že už sú trošku jeté. Naozaj mám v nich dobrý cít, dobre sa v nich ovláda zbraň, dlhá. Bol som s nimi veľmi spokojný v niekoľkých farebných prevedeniach. To šitie je kvalitné, hlavne nestrácate cít. Vždycky na kurzoch hovoríme, keď niekto začína so streľbou, že medzi tú zbraň a ruku, keď vloží ešte rukavicu, tak stráca cít a není to úplne dobre pre ten naučný proces. Pri týchto rukaviciach to až tak nevadí, lebo naozaj máte stále aj s tými rukavicami na ruke stále dobrý cít. Tieto rukavice použijem vlastne najčastejšie, strieľam v nich pušku. Už som v nich párkrát šroboval dole aj tlmič, vidíte, že sú už trošku sežehnuté, ale stále držia dobre. Za tú cenu 40 €, aj keby som ich prepalil, kúpim si ich zás. Druhé, ktoré som si kúpil, alebo ktoré som testoval, sú tieto Second Skin. Tie sú ešte tenšie ako tie High Abrasion. Dokonca ja som nikdy nemal rád strieľať pištol v rukaviciach. Tieto rukavice mám rád pretože neovplyvňujú tak moje zásahy v terči, ako keď som používal nejaké iné rukavice v minulosti. Radšej som volil streľbu bez rukavic, s holými rukami, ktorú stále preferujem, ale v týchto rukaviciach strieľam rád, takže je to veľmi dobrá voľba. Potom tu máme takéto rukavice, sú to vlastne High Abrasion, Ergo Shield, sú to tie isté rukavice ako tieto multikamové, iba tu majú nejakú rumenu ešte navyše, nejakú ochranu na prstoch, keby niekto potreboval rozbíjať nejaké sklo alebo niečo. Tieto rukavice existujú aj vo verzii, že sú tie prsty urezané, ak by ste potrebovali voľný strelecký prst, používať ich na niečo iné, takže existujú aj 3-prstiacké verzie. Posledné rukavice, ktoré tu mám, sú tieto rukavice, ktoré sme používali aj minulý víkend na Fast Rope. Zlaňovalo sa mi v nich dobre, sú tu trošku odraté, majú nejakých 20 zlanení za sebou, stále držia, mierne opotrebované. Dá sa v nich ešte aj stále strieľať, puška, pištol by to bolo horšie, ja nemám rád, sú už dosť hrubé, ale stále sa dá a sú aj šité, takže dal by sa teoreticky aj ten strelecký prst z nich odrezať, keby ste potrebovali, ale sú príjemné. Tieto detské, to sú peťové, tieto ja nenosím, to sú cut resistant rukavice, proste do prostredia alebo do výkonu služby pre policajtov, tých, čo sa bojíte ihiel, nožov, črepov a tak ďalej. Ja tieto nepoužívam, neviem ich zhodnotiť, spolieham na tú kvalitu, ktorá sa mi osvedčila u tých ostatných rukavíc, takže sami vyskúšajte. Máme ich u nás na e-shope. Ešte musím povedať, že iná veľkostná tabuľka je na fazropové rukavice, na zlaňovanie, a iná veľkostná tabuľka je na strelecké rukavice, takže je dobre si ich predtým vyskúšať. Ja mám veľké ruky, používam buď desiny alebo deviny podľa toho, ako sú tie rukavice elastické, ale aj keby ste si objednali a máte problém s veľkosťou, nie je problém, vymeníme vám ich. Mňa veľmi šokovala informácia, keď som sa začal baviť s tým produktovým manažerom od MOG, že vlastne iba 4 roky tie rukavice vyvíjali, kým s nimi prišli na trh. Urobili rukavicu, dali ich Projectu Gecko alebo iným strelcom a čakali na feedback. A keď ten feedback dostali, tak tie rukavice upravili a zase. A toto trvalo 4 roky, kým vôbec spustili tú prvú modelovú radu, takže toto šokovalo mňa, ale je to v takých rukaviciach vidieť. A za cenu stále primeranú, si myslím. Takže, ak máte záujem vyskúšať kvalitné rukavice, určite vyskúšajte MOG. Ne MOG ako emoji, ale MOG ako Master of Gloves. A naozaj, sú to kvalitné rukavice, vyskúšajte ich, budete spokojní.
Držte sa a vidíme sa na budúce, respektíve na strelnici.